takže čaute všetci, ja som Drago, vítam vás pri novej Wingman sérii, ktorú budem natáčať spoločne s Rasťom. Pozdrav. Čaves! Dobre. Koľko myslíš, že nám to bude dneska trvať, aby sme vyhrali? Dneska tak 5 hier. Dobre, idem na to vyhrám, lebo my sme Tryson bez duo. Long? To na longu to daje. Dostal čapicu na hlavu, zimnú. Druhý na longu. Jaj. Pofailil. Áno, za stenou som. Ale tak vypáč, že teraz nebol za stenou. No bol. No však táto hra má hitboxy jak... Čo už? No. Cez dvojka. Dobre, to tak gol 4. Bol 1000-krát lepší. To vidím na gol 4. Pekne. Dobre. Má poche. Má AK. Pojde boiler. Dúfam, že mi fúkne hlavu cez stenu. No ty apoch, on zrazu nie... Dúfam, že mi stihol prejsť na long. Dobre. No. To troška zlako, nevieme si klamať. Keby si videl. On nemal armor, ale teda, no proste on helmu nemal. Kamo, už mám 7 hviezd v armory páse. Aha, ďakujem bad pasy. Jeden mid. Ale ešte sa nadal na to fakt, že keď to raz kúpiš, a neviem, jak funguje, že proste ono to napísali, že to nemá dátum. What? Ja som mal ping! Dobre. Dobre, choď mi dozad. Kamo, ja som na svojej obrazovke videl úplne zase niečo iné! Internet. Tu máš ping. Kamo, toto bude... Dobre, ale to dneska nemôžem mať, kamo, však ja mám také kamery. Teď prehávam do storku určite. To bude super videjko. Long jeden. Ešte dajme na páť. Jeden flashoval. Jeden flashoval short. On je na longu. Aha. Takú jadrovú hlavu si dostal, kamaráde. Aha. Vieš, akú jadrovú dostal. To... Daj mi aj páni, toto bola ukážka jadrovej hlavice. Ukážka, jak hral Tryson, hej? No, Prime Tryson headshot. Ale tak tam si mal AVG 10, takže... Boiler jeden. Ja som sa upálil taký. A čo strieľam, akože na mid jeden? Dobre, ja skočím! No. To bude úžasné video. Nechcem gold 4, kamo. Zdobala len gold 4. Nice. Dostal čapicu. Dobre. Áno. Som videl, že toto failim zasa klasicky. Berem radšej... To má Colskin. Point Dizere, moje AK, ale nemá satrak, slabý kus. Boston. On je tuto v rohu. Ja mám molotov. Prime there, go. Takže neviem čo ten robil ten druhý. Jeden bol v tom rohu zaseknutý u mňa na longu, vieš? A ten druhý tam chcel ísť a potom to vracial naspäť otočený chrbtom k mne.
Takže toto je naša druhá hra. Tá prvá hra. Ešte že? To je prvá hra. Pušujú ma, kámo. Toto nie. Toto mi Z normálne. Obidvaja to full pošli. Nič som nevidel. Cez molotov full. Aha, a čo máme ako spraviť? A čo som strelal zasa? No. Kámo, táto hra má taký sere, že to slovami neviem vyjadriť. Však ale toto je mapa. Keby ja prebehnem cez molotov, tak dostanem 100 000 damage a on dostane 13. No, tak keď hodíš molotov na začiatku, tak asi jasné, že nedostane veľký damage, nie? Dobre, lenže ja keď bežím cez molotov, tak mi to dáva taký damage, že mi môžem postaviť toto. Zbytný otvor. Hádzal. Je, ono, vrak. A druhý čo? Library dead. Full blind. Ping. Nice. Dostal one tap. Hej, keď som mu dal 74-4, tak jasné. Stále easy one tap. Ani ho hlavu si mu jedal. No potom to ideme len nuka. Ako, čo si povedal? Potom to ideme nuke. Pušuje. Veľa vidím. Nič som mu nedal, kamo, ja som ani nevystrelil. Je to na tebe. Let's go. Rastio Prime, živí? Vieš ešte? Toto je ešte prime. No v pite určite nebudem nehovor. Ja sa zahrám na CT teraz. Ja som CT. Aha. Nazdrav. Ďakujem. On určite nie je taký vytrvalý, že bude kempiť na jednom spote celú. Na zdravie, či našťastie, či na keriť. Našťastie, ale ďakujem. Nepojete short? Alebo API? To nepojete. No jasné. To bolo úplne, že Benny prečítanie hry Karigan Prime moment. Musíš vedieť, čo ti poviem. Chceš Galil AR? No. Aký R? Čo si povedal? Galil AR. Aha. Tak sa volá Galil. Zober si bombu. Ja by som sa vyplatil fajnovo. No áno. Je v pite. S diglom v pite. Dead long. Last digel pit. Iba nejaký Niko. No to môže. Tak ustreli. No, tak ja som dal najlepšie im svojho života. Vidím, že čo stal 29 HP. Som ho nevysprejoval na celý zákon. A ten na longu dostal inú fúkanicu, takzvané. Vieš, len tak rýchlo so, že... Najlepší sound effect. Pozeraj to. Je zase na traku. Dead long. Pit malo. Pit dostal hlavu. Dobre, ja ho zabijem na granát. A ja som tam už hádal svoj. Dostal takzvané vybombenie. Vidíš, ale ten má páha. Tu máš bombu, To je vyplatí úplná sa. téma. Change my mind. No hej. Vám dostajem aspoň Teraz ranku si na môže MG. typek sa volá Koláč. Je ináka na shorte, ale nemám... Ale zas je long, kamo. Zas tu iba pušuje, lebo s tým jeho late flashom. Žmáka. Nice! Dobre. Easy. Dáš si keď som bol v boileri, zabil som dvoch cez... Jasne, že pamätám. To pravím rovný moment. Nemám náhodou aj oný level up? Že by? A nemám nič. Ja som dostal 8 hviezdu. Späť, toto je naša druhá hra. Že, Rastio? Samozrejme, že toto je naša druhá hra. Menší strich. Máme tu druhú hru. Ako to cítime, Rastio, vyhráme aj tuto? 9-0 win. Ďalšia témapa, samozrejme. Teraz budeš mať YouTube money. Smolkoli mi toto. Dobre.
Či Nie okno. On pušol okno cez smoke, chápeš? Eko. Dobre, to čo tam má typek pod profilom? VH, Trash, Loser, Cheater, 3-krát niečo po rusky. Áno. Dobre. Let's go. To bude Gold 4. To bude dobrá hra. On pušuje ten smoke, pozor. Je pri smoku. Dobre, ja neviem, čo mám spraviť proti týmto myšo chudákom. Na tom lešenie a to na konc, no. Kámo, ale tak ja som nedal ani hit. A nie som nedal, strieľal som rovno na ňo. Kámo, to je tak CT mapa. Ale toto je CT mapa, kamarát. No. What? Čo som mal za ping teraz? Na sete jeden hore. Niečo. Aha! What? Ja som... Dobre, išiel a čo volkovať, toto bolo? Typek nevešil. strelil do double dverí, kde som bol ja, a potom dáhne otvoril a začal strieľať presne na mňa. Počkaj, vieš čo mi dal? Ja som stál pred smokom a ja som začal volkovať do toho smoku a presne v ten moment, že som volkoval do toho smoku, začal poviem full spray. Ten blot má nejaké... Hacks. Nič, To bol nejaké provizorné má. Double, či okno? Kámo však... Áno, ustrel sa! No akože to je what. Tie SMGčka v tejto hre sú proste tak shit, kámo. Sa nedá s nimi hrať. Ale on mierí kamo do zeme a zrazu vždycky flikne na mňa a dá mi to aspoň 2 hity. Prisahám. Kámo, ale nechápem SMGčka v tejto hre. To je proste, aké by hráš normálne s hráškometom proste. Kamo, ja skôr nechápem tento nuke. Vždycky však to čo má byť, kamo. Začne hrať do inú mapu, Dory. Dobre, tento nuke je taký shit map. V živote nehrajeme, kamo. Jedno. No, on mohol to mal odpúšť. Áno, on vyšiel, kamo, single, dal mi 2 hlavy! Ja to není legit. A ja som mu celý oný Toto sú, že totálni cheatery, klasickí. No, to máme cheater nie sú, ale my sme slabí. Ne, ten jeden prvý cheatuje, či druhý. A ten Strix mi nehovor. Double. Bude v okne asi. Okno a double. Áno, dobre, ten cheatuje. Dobre. To sa nestalo táto hra. Vieš koľko som mu dal? 93 v 4? Dobre, no. Dobre. Dobrá hra. Idem na barely. Tuto musíme dávať najlepší flash na túto mapu. Benny Flash? Príde mi, že upravil nejak, že slab toho overpass, neviem prečo je takého mlatu ako keby. Je do monster. Dobre, si dostali Dobre, nič som nerobil do to kolo. Ani hit si jednému nedal. To nie. Všetky náboje som videl. No nič, pozeraj. Benny Flash. Čiže ja som ti mal dať flashy, nie? Nie, škoda. Toto je najlepší flash, toto musí YouTube vidieť proste. No alebo je. Nebo, lebo oni nepušovali, oni boli vzadu zakempení. 6 v jednou som mu dal. Easy. Dobre. Ale že máš kill, to je hlavná vec, čo? Lebo tu to nejde do damage. Real. Let's go. Nič, idem na barely. Počkaj, tam ja teraz flash. On bol blind, ale on bol vzadu a kamo. Už som niekedy hovoril, ako moc nenávidím SMGčka v tejto hre. Neviem. Totálne som ho úplne že obsperoval.
Kam strieľam? Proste tie SMGčka, oni sú úplne že výmel. Podľa mňa v tejto hre. Výmel? Že proste to je úplne že random. To je taký skôr Spray to má. vývar, nie? Mal by som taký slepačí vývar. Kokos, to ja mám vždy na praxi, kamoško. Okej. Dobré. Mierny ústrel. Neurob ty si tú chybu. Takže mám tam. No, druhý short. Nice. Easy. Jaký skin? Face nálepky, fuj. Ale prosím ťa, Fuj. daj to sem. No nie. Však to aj tvoj obľúbený hráč Niko má face stickerky hra za G2. Ten more to nemôže hovoriť. Asi ne, no kámo. Sorry, Benny. Nič nevidím inak. Ani ja. To dáš také menšie vypípanie. Čak, ale počúvaj to. No to teraz nepovie na schvál. Ja sa mám vyhoď okolo. Flashnem to za teba a pikneš? Oni sú to ale není. What the hell? Oni sa nebostujú alebo niečo? Že mám granát ešte. Že ja mám Fúknem pocit, taký že sa menší. skôr boostujú alebo niečo také. Pozerám monster. Dead short. Dobre, boostovať sa už nebudú môcť. Čo keď má wallhack a boostne sa sám. Ten druhý čo robí? Na šorte, zígal. Dobre. Ja som ho podľa mňa neraz netrafil inak. Klasika. Som zandal aim Egvina. Čas ti dochádza, bratu. Čakám sa aj Deagle asi no, nie nič. On nedúpal short? Nemá, Asi ne. má jedno, no. Easy. 76 v 4 som mu dal. Nice. Hlavne, že si nedal žiaden damage. Pozeraj toto, Benny strat. Kámo, choď mi. A, to čo bol? Čo mi fúkol? No, na teba sa nepozerám. Dobre, kto kúpi toto? Kámo, ale proste, čo mi dal zase toto? Tento typek s Deaglom, ja som dal 97 a mi fúkol hlavu. Poď No boost. teraz môjdem ja takou fúknuť, že sa... Boosty ma. Kde ťa mám boostnúť? Na short? Ja mám, my sme prehrali na najviac CT mape už 2 kval, takže to je celkom veľký. Poď tak, monster. No, smoke monster. No ja tam nevidím ani jeden hovno. pôjde short, mi hovor. Držbujem monster. Monster energy. Je tam, v tom smoku. Skôr naľavo už je, Je no. v tom rohu zase. Flashnem, pikuj. Nice. On vyšlo, tak nič. Vidíš? Bloodsport. Benny strat. Prime Trison. Get again. Je nič. Si agile. Je nič. No hej. Dobre, to čo bolo? Čo je za molotov? Mňa sa nepýtaj. Benny strat. Benny fail, možno tak. Monster clear. Pušuje shot. No čo mi dal? S duálkami To bola moja chyba, že som jump spotoval. Dobre, neviem, či som vykúkal za seba, ale nevadí. Come on, mi dal. No pozeraj to. Ja ti dám P250 a dvakrát budem flashovať monster.
No dobre, to som zvedavý. Na nešťastie, či čo to je? Na zdravie najprv. Na chorobu. Je barely. Má ding na barelo. To je 250, je si najhoršia zbraň v tejto hre. No nerobím si srandu. Dôgerová lepšie. To môžeš spamovať a proste priaci, že prežiješ. Ale dobre, ale koľko chcú? 55 piatich, 93 dvoch. Lenže proste na P250 ja som mi dal ani... Kámo, dal som jeden hit za 7, za prvé. Kámo, kupuj Mac 10 a ja flashujem. To vyjde. No okej. To je Benny strat, takže... To je Benny flash, Benny strat. No ja som myslel flash. No však vidím, že nikto není blind. Jeden je low. Kámo, ostrý. A podľa mňa oni to nejak zmenili, lebo ja som predtým normálne mieril na toto a... Ne, neviem. Ale tu niekde, ale... Dobre... 98 6, áno. Ja som dal 95 v 4, kamo. Keby si trafil ten flash možno, dobre dáme eko. Kamo, môžeme to prehrať. Že? Kamo, však oni hrajú ale shotguny. Čo to hrali aj za tečka inak. Čo je za smoke? No smoke ale short. No ja pink. Mohol prebehnúť cez ten smoke, no. Dobre, neviem, čo to bolo za mate. Dobre, asi nikto není. Napravo pri monsteri. Ideš pikovať, či? No má niekde u mňa shotgun, ale... Vo vode má shotgun. Barely. Molotoval ma. Čo sa strieľam? Molotov. Ale čo strieľam? Však som mieril na neho, kamo. Dobre, chce to už AKčka. Chce to Prime Astralis Execute, takzvané. Kámo, spoda sa na execute. Ale oni zmenili ten line-up na ten smoke. Akože to vystrihnem, akože soráč, ale toto čo má znamenať? Na to sme sa nedohodli. Ty chceš, aby som ťa financoval za to, že točíš som do videa a toto hovoríš? Kámo, ale ja som zvykol, že to hovorí normálne. No tak sa odnauč, nie? Čo si vulgárny? Páli barely. Nevieš, to je nejaký instant flash. No nemám flash. A mám smoknutý short, takže asi toľko k tomu. Voda. Má shotgun. Reloaduje shotgun. Mám jedno. Dobre. Ešte že? Ja som sa stakol, ja ani neviem o čo. O toto alebo o čo som si zablokoval? Ja som sa nevyplentil omylom. Hej. Som pustil plant. Ale to nie je nadákňa. Však ja viem, ale aj tak. Za kľud. Aj tak musíš mať. Ale to mne robíš robotu na strihanie, kamoško, nie sebe. Vykypaš. Smokov má, of course. Je monster. Nice. Už není. Flashnem. Plány barely. Flashujem side nejako. Pozor. Nevidím ho. On bude asi No, short ten typek, potom. neviem. Možno je short? Tam je smoke nejaký pozoruhodný. Kamo. Na vode. On je vo vode. Dostal hity. Typek sa schoval. Nice. Plant.
Easy. Co vyplatíš? Ja už mám 4340 kg na AKčku. Dobre. Nabotované. Niko už by mal mať tak 50 000, nie? Dobré, ja som zase minul ten flash. Aha, short. Máka. Choď heaven. Dobré. Heaven je. Heaven. To čo ti napísal? A... To čo? No aké sú ránky? Ukáž to sem. Pekne. Ránka Ideme bnič. ešte jeden, či čo? Ránka bnič, level up iba. Ránky sú aké. Chceme ísť ďalší. No, čo môžeme. Keďže štvrtá hra dopadla prehrou a neboli sme spokojní s dĺžkou videa, tak sme sa rozhodli, že štvrtú hru vystrihneme a že tuto ukončíme video, keďže toto video už má tak 26-27 minút, tak sme sa rozhodli, že bolo by ideálne tú štvrtú hru tam nedávať. Takže toto bude všetko od nás. A dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite nechať like, komentár, zdieľať, nech to má nejaké views a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže čaute. Čau.